Ahoj Matúš, Ahoj. som rada, že máme možnosť sa porozprávať trochu. Ako som počula, tak ty si tiež bývalý jazdec, alebo tu si začínal na prvom kole, tak ako to vlastne bolo, ak si sa dostal k takejto záľube, alebo čo bolo to, čo Oslovila ťa priviedlo? ma naša učiteľka, teraz už moja kolegyňa, že či by som nechcel sa na tomto spolupodieľať. A bol som taký, že dobre, prečo nie? Veľmi ma to lákalo, predsa len vodíkové automobily, bola to veľmi nová téma a vyskúšať si to, prečo nie? Takže postupne som sa začal do toho dostávať, prekusávať sa tou problematikou. A keď som bol v maturitnom ročníku, tak mi povedali, že či by som v tom nechcel pokračovať ako externista, že by som viedol tých ľudí ďalej, predsa len som získaval roky skúseností, že aby som ich mohol odovzdávať, a vtedy som si povedal, že prečo nie. S tým, že keď som chodil prvý rok po odmaturovaní, tak mi pán riaditeľ navrhol, že keď chodím nielen na tú krúžkovú činnosť, na tú mimoškolskú, že či by som nechcel v rámci toho jedného dňa aj učiť. A dojsť teda s výukou praktického vyučovania na našej škole, tak som povedal, že prečo nie, že veď predsa len keď už tam idem, tak aspoň tú cestu lepšie využijem. Takže takto som sa postupne dostal aj k výuke praktického vyučovania na našej škole. Čiže ty vlastne teraz študuješ na vysokej škole v Brne. Áno, posledný ročník. A je veľmi pekné, že teda sa vraciaš na tú svoju alma mater, na strednú školu, kde aj učíš, teda kde vedieš tento krúžok a aj učíš. A tiež si mi aj prezradil, že po ukončení štúdia, na rozdiel od iných, neplánuješ nám uletieť Amerika a ďalej, ale že plánuješ sa vrátiť? Hej, ostať vlastne na tej strednej škole. Sú to pre mňa roky, ktoré veľa znamenajú, veľmi veľa som tam prežil dobrého. Kolegovia sú naozaj neskutoční, vďaka ktorým rád chodím do tej školy a teším sa do práce. A aj vlastne tí študenti sú fakt zapálení pre, či už sú to vodíkové autička, alebo ich elektrotechnické problémy. Čiže keď ma s niečím oslovia, že niečo doma skúšajú, pajkujú, nedarí sa im, či im viem poradiť, tak je to taká veľká radosť, keď vidím ten ich pokrok, že chcú robiť. A keď teda ich niekde nasmerujem, tak vidím, že áno, pracujú na sebe, baví ich to a idú ďalej. To je skvelé. A my tu na Slovensku, nielen na Slovensku, ale aj v Čechách, aj v Európe trošku máme problém, že tých absolventov technických odborov máme málo, aj celkovo ten európsky priemysel, ako teraz zisťujeme, zaostáva viac, než sme si možno mysleli. Čo si myslíš, prečo je to tak? Prečo málo mladých ľudí, žiakov, študentov si vyberá práve túto technickú cestu, že kde je ten hlavný problém? Je to určite náročné. Vidím to napríklad na vysokej škole, ako si to, že my sme začínali v mojom odbore 90 a aktuálne je na stan 20. Takže predsa len ono sa to triedí. Takže treba sa asi vedieť zaťať, sadnúť si k tomu naozaj hodiny a hodiny stráviť učením sa a nepovedať si, ako elektrotechnici povedia, ísť cestou menšieho odporu, že tak ja to nepotrebujem, idem sa venovať niečomu jednoduchšiemu. Čiže treba vedieť asi tie výzvy prijať a pracovať na sebe a proste chcieť viac. A pomohlo by možno aj takto, keby videli takú nejakú praktickú aplikáciu tých vedomostí, ktoré vedia využiť? Myslím si, že áno, vydávam to na študentok v škole, že keď začali chodiť po vyučovaní na tieto vodíkové autička, tak pri výuke integrovaných obvodov, keď nejakú tému s nimi preberám, tak im poviem, že pozrite sa, práve tejto kapitole sa študenti venujú a riešia tam, čo sa týka toho palivového článku, ako najviac efektívne tú energiu využiť a práve používajú tieto vedomosti. Čiže sa prepojí vlastne tá teória s praxou, takže toto by tiež mohlo pomôcť. A čo tá téma, taká povedzme genderová, obľúbená, že aby bolo, alebo aké iniciatívy by mali byť, alebo čo by sa malo robiť, aby sa podporili aj ženy, dievčatá v takýchto oblastiach. Tu sme videli trikočky, že sú, čo je fajn, ale je záujem aj od dievčat? Priznávam sa, že o vodíkové autička asi menší, ale mali sme v tíme aj dievčatá, ale teda už sú absolventky. Ale je pravda, že asi ich to moc neláka, že tie autička sú viacej asi pre chlapcov, ale my na škole máme aj dievčatá a aktuálne to vyzerá medziročne, že ich bije stále viac a viac. Aj keď nie je moc, je to rádovo tak do 20, ale už to je pomerne vysoké číslo. A ešte sa spýtam, čo si myslíš na tú tému tej napríklad povinnej maturity z matematiky, lebo rieši sa tento problém, ako teda mať lepší materiál na tých stredných školách, ktorým sa potom dá pracovať a ako aj potom pre tie vysoké školy proste pripravovať lepšie pripravených absolventov. Myslím si, že asi by to malo niečo do seba, súhlasil by som s tým.
ale iba za podmienky vyššej dotácie matematiky, či už by stálo trošku otvoriť školský vzdelávací program a porozmýšľať, že aj keď sú to iba stredné odborné školy, nie sú to gymnázia, ale predsa len mali by sa tej odbornej matematike trošku viacej venovať, aby sa dotiahli na časovú dotáciu gymnázií. Dobre, super. Aké sú tvoje plány alebo vízie, keď budeš na škole, viesť ďalší úspešný tím a zase zbierať úspechy, alebo trošku aj škálovať, zase menšie týmy pomáhať, tak nejak túto určite sú nejaké plány do budúcna. Jednou z nich je napríklad mať väčšie zázemie, pretože predsa len priestorovo sme už dosť obmedzovaní a chceli by sme, čo sa týka nášho podvozku, nejakým spôsobom minimalizovať váhu, ergonomiku, že predsa len každý gram navyše v tom autičku pri 6-hodinovom závode je problém a zbytočná záťaž. Čiže naozaj to optimalizovať na maximum. Optimalizácia, inovácia, vylepšovanie. Super, tak držím palce. Ďakujem krásne. Darí a nech ste úspešní. Ďakujem.